Dobre, takže čaute ľudia, to som ja mimo po 3292, ako možno nejaký aj poznáte. Teraz som tu aj s mojou sesternicou, tuto, pozdrav. Čaute. A ona veľakrát so mnou bude natáčať asi aj Roblox. Ja nebudem mať zaracha ako teraz. A dneska to bude ochutnávka takejto dubajskej čokolády, čo sme kúpili v Novakoch na jarmoku. A asi sa môžeme vrhnúť do toho. Daj si. Dobre si. A počkaj, hej, odpočítame. 3, 2, 1. Extrémne crunchy. No. No. Bude mega dobré. Škoda, že už nemám ešte viacej. Ale mega dobré. Extrémne je to dobré, takže... Počkaj, takže...